Najlepším zo Slovákov v cieli bol nakoniec Peter Sýkora s celkovým časom 28 minút a 26 sekúnd, dobehol na 155. mieste celkovo a 17. vo svojej kategórii. Pokiaľ ide o beh, počasie bolo, nemôžem povedať, že úplne ideálne, bolo veľmi teplo. Pokiaľ ide o trasu, bola dlhá, bola zaujímavá. Boli tam nejaké také menšie prevýšenia, kopčeky, hore-dole, čo povedzme, že pre nás, vzhľadom na to, že v Banovciach sme takéto trasy neabsolvovali, tak to bolo také trošku taká zaťažkávajúca skúška, ale zvládli sme to, myslím si, že bolo to v pohode. Za ním nasledovali 181. Peter Mezovský, 204. Martin Sečanský a 259. Martin Lastovica, ten s časom 31 minút 20 sekúnd. No bežalo sa mi zle, lebo bolo moc slnko a trošku nezvyk na terén, na tie kocky. 4 sekundy po Lastovicovi dobieha do cieľa aj najlepšia zo žien. Lukrecia Bartová so štartovým číslom 9, 6. vo svojej kategórii. Trať bola hrozná, bežalo sa mi veľmi ťažko, pretože bolo veľmi horúco. My sme behali vždy trasu s dievčencami do Prus, tiež sme si to odmerali, že to je 6,2 km, ale toto bolo úplne niečo iné ako u nás doma. Ale v podstate sa bežalo dobre, až na to, že bolo strašne horúco. Za ňou na 299. mieste a 47. vo svojej kategórii prebieha cieľom Juraj Bitarovský, tesne za ním Ľuboš Ďuračka na 304. mieste. Tak atmosféra tu je super, veľmi dobrá. Určite to není ako v Banovciach bežať Dubnička Prusy. Bolo to tu určite náročnejšie, ale dobrý pocit. No je to paráda, dá sa povedať, že je to paráda. Tí ľudia všetci tlieskali dookola, takže asi u nás je to ťažké niečo také zažiť. No. Ozaj, všetci sa snažili pozbudzovať úplne. Podľa mňa to bolo OK. Ja to len môžem potvrdiť. Nič viac tomu nemôžem dodať. Bolo super. 309. miesto patrí originálnym účesom v slovenskom štýle vybavenému Miroslavovi Malinovi. Hneď po 1. kilometri ma začala boleť hlava a od tejto išlo dole vodou. Párkrát som to mal odskúšané, ale sa mi toto zdalo dlhšie ako tú trať, čo sme my doma skúšali. Po ňom na 385. mieste dobieha Ján Mozola. Najbližšie k stupňu víťazov a výborný výsledok v podobe celkového 401. miesta. Vo svojej kategórii však Miroslava Škultetijová zabehla pekné 4. miesto. Ďalej to boli 414. Peter Jakal, 426. Milan Bodka a 429. Emil Králik. Čo sa týka samotnej trate, bola dosť náročná. Môžem povedať, že bez samotného tréningu je to veľmi náročné. Čiže čo som teraz pocítil aj ja. Sice bol som si raz v Banovciach zabehnúť, no ale to sa nedá porovnať. A obzvlášť zase aj toto slnko, teplo pridalo tomu, ale hlavné je to, že sme odštartovali a prišli do cieľa zdraví a všetko v poriadku. No, atmosféra bola vynikajúca. Môžem povedať to, že tí ľudia pozbudzovali všetkých a dodávalo to energie, čiže keď človek už aj nevládal, tak si ešte, jak sa povie, dodal tú energiu a išiel. 450. miesto celkovo, no 7. vo svojej kategórii, to je výsledok našej bežkyne Zuzany Viktorínovej. Celkový čas 41 minút 28 sekúnd je dobrý základ, ktorý môže Zuzana v prípade štartu na budúci rok zlepšiť. Ja som si dala taký cieľ pred behom, že to zabehnem bez toho, aby som prestala bežať. Cieľ som si splnila, bežalo sa mi v podstate dobre, aj keď bolo strašne teplo a to bolo veľmi namáhavé. Tak bežalo sa dobre, ale keď bolo veľmi teplo, ale dalo sa to zvládnuť. Mne sa to nedalo zvládnuť. Jedno kolo som vydržela a pak som to vzdala. Sme tu už 3. rok po sebe, 3. ročník. Je tu úžasná atmosféra, to mesto žije a je to celkom iná nálada, ako je u nás na Slovensku, a zvlášť v Banovciach. Super je to tady, líbi sa mi to. Ja som tu už 4. krát, každý rok sa ma pýtali, keď som tu bola ako divák, že kedy konečne pobežím a vždycky som povedala o rok určite. No a
síce nie do tretice všetko dobré, ale do štvorice všetko dobré a to som konečne splnila. Zo Slovákov potom dobehli v tesnom závese Marek Šima a Tomáš Bačko na 463. a 464. mieste. Teplo bolo. Mali ste to natrénované trošku? Len trošku. Len trošku, a kde ste behávali? V jakej lokalite? Nikde. My sme trénovali tak psychicky. Psychicky. A vy? Trošku natrénované? Pár kilometrov, možno 2. To sa nedá porovnať. To sa nedá porovnať. To také, aj teplo. A strašne teplo. A teda nie je taká namáhavá. Keby bol iný terén, lebo toto bolo také hrdbolaté. Takmer ruka v ruke a s rovnakým časom 47 minút 19 sekúnd absolvovali predpísaných 6200 metrov aj manželia Andrea a Miroslav Vojtekovi. Hoci mali pred štartom veľký rešpekt, nakoniec vo svojom tempe úspešne závod dokončili. Bežalo sa mi dobre, mal som z toho väčší strach, ale nakoniec som bol sám prekvapený, ako mi to išlo. A super atmosféra, super pozbudzovali ľudia, trať bola perfektná, boli tam aj slnečné úseky, aj tienisté, takže mne sa bežalo veľmi dobre. Atmosféra dobrá, pozbudzovanie, hlavne tí ľudia pozbudzovali aj medzi tými poslednými, čo boli. A paráda to bola skrátka. Dobrý zážitok, taká tá atmosféra, tí ľudia sú takí, no super skrátka. Z našich treba spomenúť ešte dve mená. Ján Kováč, hoci mal závod výborne rozbehnutý a prvé kolo zabehol vo výbornom čase, nakoniec vyčerpaný skončil len niekoľko desiatok metrov pred cieľom. Katka Sámeková síce preteky nedokončila, naplnila však známe heslo všetkých športovcov sveta, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Spokojný bol aj Erich Wimmer. V rozhovore po pretekoch prezradil, že ho účasť Slovákov v tomto bežeckom preteku teší a je veľmi rád, že úspešne reprezentovali bánovský závod LKV Komponenten zo skupiny MAN, patriaci pod Štajerský závod, ktorý je spoluorganizátorom tejto akcie a ktorého zamestnanci v modrých dresoch tvorili významnú časť štartového pola. Es ist ganz toll, dass 19 mitgelaufen sind. Einige haben einen sehr guten Platz gemacht, einige sind dabei gewesen und ein paar haben es nicht geschafft. Das macht nichts, da gilt der olympische Gedanke, dabei sein ist alles. Und auch die Geschäftsführung von Steyr war sehr erfreut, dass so viele Leute aus Banovce hier waren. Preteky sa skončili a my sa už teraz tešíme, že Slováci nastúpia aj na budúcoročný 29. ročník mestského behu. Po dlhodobom tréningu budú mať možnosť porovnávať, či sa oproti aktuálnym časom zlepšili. Ako motivácia im môže slúžiť čas tohtoročného víťaza. 20-ročný Alex Dempsey, pôvodom z Eritreji v Afrike, ktorý prišiel do Rakúska v roku 2007 a pretekajúci za domáci klub LAC Steyr, po dvoch vyrovnaných kolách zabehol čas 20 minút a 39 sekúnd s polminútovým náskokom pred druhým pretekárom.